Google Chrome aj Safari sú mŕtve. Toto je nový spôsob, akým budeš surfovať po internete. Otváraš 20 tabov, prepínaš medzi stránkami, vyplňuješ formuláre a strácaš hodiny denne. Vo svete AI už existujú prehliadače, ktoré toto všetko urobia za teba. Prvým je ChatGPT Atlas. OpenAI spustil vlastný prehliadač. Kliká, scrolluje, nakupuje, všetko cez chat. A čo je najlepšie, funguje úplne bezplatne. Potom tu máš Perplexity Comet. To nie je len prehliadač, to je tvoja digitálna kópia. Zadáš mu, zdieľaj na LinkedIn tento text, alebo chod na môj Gmail a priprav mi odpovede na všetky podstatné e-maily, za pár sekúnd je to hotovo. A na záver je tu Genspark. Pripojiť si s ním môžeš až 700 aplikácií. YouTube video premeň na prezentáciu a exportujú priamo do PowerPointu. Alebo mu zadáš, nájdi mi notebook do 1000 eur a všetko ti pripraví absolútne sám. Toto nie sú vylepšenia. Toto je revolúcia internetu. Napíš mi do komentára prehliadač a ja ti pošlem všetky linky aj s ultimátnymi promptami pre tvoju prácu.